Vyvrcholením poľovníckej sezóny býva už tradične výstava poľovníckych trofejí, ktorá sa každoročne organizuje v inej obci. Som veľmi rád, že znovu v rámci rotácie po obciach okresu Partizánske sa po 11 rokoch vracia výstava poľovníckych trofejí aj do Veľkých Uheriec. Jej súčasťou je zhodnotenie práce užívateľov poľovných revírov, ktorých je v okrese Partizánske 13. Znamená to, že predtým, než sa výstava sprístupní verejnosti, zasadne komisia a posúdi kvalitu chovu, ako aj správnosť lovu trofejovej zvery. Všetky trofeje, ktoré sú ulovené počas poľovníckej sezóny, musia byť predložené k tomuto prehodnoteniu. Táto hodnotiteľská komisia hodnotí v zmysle platnej vyhlášky a oceňuje trofeje medailami, to znamená bronzovou, strebornou a zlatou medailou. Na prehliadke bolo tento rok vystavených 225 poľovníckych trofejí, medzi nimi jelenia a srnčia zver, ale aj niekoľko muflónov, danielov, líšok a jazvecov. Môžete sa pochváliť aj nejakým výnimočným kúskom na výstave? Máme tu jedno silného medailového jelenia, ktorý je v podstate za nami. Dosiahol veľmi silnú bodovú hodnotu 238,08 boda CIC medzinárodnej, teda hodnotiacej metódy. To znamená, že tento jeleň je vysoko cez kritériá na stanovenie zlatej medaile, ktorá je 210 bodov a viacej. Samotnú výstavu vnímajú poľovníci ako osvetovú činnosť. Chcú ľudí poučiť o tom, že sú v prvom rade ochrancovia zvierat. Prekáža im totiž, keď ich verejnosť označuje za zabijakov. Skôr než pristúpia k lovu, zvážia, či je to naozaj nutné. Riešia tak napríklad premnoženie niektorých zvierat. Je úlohou poľovníctva len odstrel zvery? Odstrel zvery to je vlastne to posledné, ktoré je, lebo odstrel zvery je na základe určitých kritérií a toho, aby sa dochovala zver dobrých kvalít. Prvoradé, ale pre každého poľovníka je starostlivosť o zver. Poľovníci majú na starosti celoročné ozdravovanie a v zimnom období aj prikrmovanie zvery. Informovať o ich hlavnom poslaní bolo napokon zmyslom výstavy, na ktorú organizátori prilákali verejnosť aj chutným gulašom z diviny.